Dobrým prajem, ja som Ladislav Smrtník, moja web stránka je www.ladislavsmrtnik.vs. Vy sledujete 9. diel môjho videoseriálu, v ktorom sa rozprávame o podnikaní a v tomto videu budeme hovoriť o rozhodnutiach. V predošlých videách sme mali možnosť sa rozprávať o klube 40-40-40. Čo to je? Aj to, že viac ako 60% ľudí funguje v tomto klube. Mali sme možnosť sa rozprávať o tom, ako uniknúť z tohto klubu. A na unikový plán B, sme si zvolili podnikanie kvôli možnostiam, aké podnikanie poskytuje. Poďme si ale pripomenúť, prečo sa rozprávame o tom, prečo chceme uniknúť z tohto klubu. Ten hlavný dôvod je to, že chceme žiť naše sny. Že už viac nechceme žiť život, ktorý sme si nevysnívali. Že chceme žiť život, kde peniaze nerozhodujú o tom, čo si oblečiem, alebo kde budem bývať, alebo kde budú študovať moje deti. Dokonca niekto druhý nebude rozhodovať o tom, koľko času strávim s mojimi deťmi alebo s mojou rodinou. Tu si ale treba uvedomiť, že tá situácia, v ktorej sa momentálne nachádzate, je výsledkom rozhodnutí, ktoré ste urobili v minulosti. To znamená, na to, aby ste zmenili niečo vo svojom živote, je potrebné urobiť zásadné rozhodnutia, zásadné kroky pre túto zmenu. Pri týchto rozhodnutiach veľakrát ľudí prevládne emócia strach. Strach z toho, že urobím chybný krok, strach z toho, že nespravím správne rozhodnutie a tak ďalej. Veľakrát majú ľudia tendenciu sa so svojimi rozhodnutiami obracať na niekoho iného. Tu si ale treba uvedomiť, že keď chceme robiť zásadné rozhodnutia, nie je dobré sa pýtať ľudí, ktorí žijú ten život s vami doteraz, lebo oni nie sú zvyknutí na tú zmenu, ktorú chcete urobiť. To znamená, že keď chcete robiť zásadné rozhodnutia, je potrebné si zobrať zodpovednosť za tie rozhodnutia do vlastných rúk. A vykročiť. Keď vidíte príležitosť na zmenu, choďte za ňou. Nebojte sa, že spravíte chybný krok. Skôr sa bojte toho, že nespravíte nikdy žiadny krok. Ak vidíte príležitosť, choďte za ňou. A to je cesta na to, aby vy ste mohli zmeniť svoj život. To je cesta na to, aby ste mohli žiť svoje sny. Ja vám ďakujem za sledovanie tohto videoseriálu. Ďalšie diely môžete sledovať aj na mojom videoblogu, kde je link videoblog.ladislavsmrtnik.eu a určite nezabudnite zdieľať tieto videá. Pomôže to aj vašim priateľom a nakoniec aj vám. Takže ja vám ďakujem za pozornosť a dovidenia.